Projekt spájania strednej školy, teda gymnázia na Vazovovej ulici so základnou školou, mne osobne od začiatku dával veľký zmysel a vidím veľa možných synergií. Som rád, že tu máme obe pani riaditeľky, ktoré už dnes spolupracujú a budeme robiť aj na príprave memoranda, ktoré tieto dve školy ešte viac zblíži. Finálnym cieľom je samozrejme úplné spojenie. V minulom období prebehla anketa rodičov, ktorí mali vyjadriť svoj názor na toto spojenie. Dostali sme dôveru od rodičov aj za zriadovateľa Bratislavský samosprávny kraj, aj mestskú časť Bratislava Staré mesto a väčšina rodičov podporila tento zámer spojenia. Nakoľko sa ale nachádzame v pandemickej situácii a vyhláseného núdzového stavu, proces spojenia Vazovovej by bol rizikový v tom, že by nemuseli byť dodržané termíny, ktoré boli nastavené v harmonograme. Po zodpovednej úvahe so zriadovateľom, predsedom z Bratislavského samosprávneho kraja Jurajom Drobom sme dospeli k zámeru, že toto spojenie odkladáme. My ako stredná škola sme pripravení aj naďalej spolupracovať so základnou školou, najmä vo využívaní vonkajších priestorov, ktoré už doteraz boli realizované a v prípade potreby a dohody medzi pani riaditeľkou sme ochotní aj naďalej vytvárať podmienky na spoločnú spoluprácu. Teda dopoviem, že my sa veľmi tešíme na spoluprácu a aj teda vďaka tomu, že momentálne sa bude revitalizovať náš školský dvor, tak pevne verím, že aj gymnázium takisto bude využívať naše priestory a že tá spolupráca bude veľmi dobrá, tak ako bola doteraz a že sa ešte viacej rozšíri. Takže teším sa veľmi. Ako člen rady školy a rodič, ktorý má na škole dve deti, som veľmi rád, že sa Bratislavský samosprávny kraj a Staré mesto v momentálnej krízovej situácii rozhodli, že toto vzájomné spájanie trošku oddialíme. A verím, že v blízkej dobe po pominutí tejto krízy budeme v nastupujúcom trende pokračovať a nakoniec tieto dve školy budú už spolupracovať v pozitívnom smere.